On napíše top najprv, chápeš? Chalan napíše top a potom povie mid. Počkaj, ja on ako prvé povedal mid, a ktorý I'm going mid povedal. No, ale síce najprv... Roman, ja ťa nepočujem vôbec. Nepočuješ ma? Ja tam počujem motorku, to je všetko. Aha. No, asi tak. Takže... Motorku. Zida. Motorky. 9 motork. Jo, pekný skin. Už ma počujete? Dík. Ešte nič, Roman, stále A motor. teraz? No, vidíš. No veď to. Už je to dobré. Easy katok. Easy katka. Ja, bože. SSV trash to vyzerá divne teda. Tak sa to nehodí k nemu. Ku komu? K trashovi. Čo? Ten trash, Tršový aj SSV. ten nový skin? No. To je slúchatka. Bože, aký je to trash, ja som zavodal. Tak. Niečo so SSV? Samsungom, nie? White. Ale neviem čo. Samsung White. No, ale sú tam 2 SK, vieš? To nemôže byť len Samsung White. Nie, je to iba Samsung White. Hej? Tak dobre. Je. Počkaj, oni nemajú jungle, hej? Tu sa asi jungle nebude chodiť. No, Ale mohlo by sa. V podstate je to to isté, nie? Len máš proste minionov aj na itemy, takže... Ja sa teším neviem, teraz, o čo im na ide. to, ako to bude vyzerať. A ja? Čo ako bude vyzerať? Skoro u všetkých 0. Ja už u 3 vidím, no už iba u 2 Ja vidím vidím 0. iba U Trasha a u Teama. u Teama vidím 0, u Trasha vidím 38. Ja mám U Trasha Trasha vidím full. 100. Ja vidím 0. Ja vidím Varusa 36 a Teama ani nemám pripojeného. Teama ja vidím 0 a Varusa vidím už 100. Nie, Aja. 94, 5, U mňa už má 100, 5, ale ja nemám 6. 7. leknutého Počkajte. druhého. Takže Yasuo je 27, Teemo je 27, Varus je Silver 2, Thresh je 23 a Luxka je 29. No to nejaké málo levelí nám dalo. Aj keď síce ja som 22, hej. Tak si to ty, Roman. Však dobre, ale No. predsa máte jedno... No, Teemo 50%. Máte Silver 3, či koľko? Je Silver 3. Hej, 3-3. 3000, ale ja už vidím aj Teama na 100. Máme jedno APčko. A ja. Kámo, no tak som zvedavý, aké itemy tu budú. Najlepší item je ten, čo sa... Tí minioni, kámo. Aký? Čo? Zmeníš za nejakého svojho, že k nemu prídeš a transformneš sa na ňo. What the A fuck? pritom ty si nejaká Katarína a naskočíš zrazu na nich len tak. Hej, to som videl inakšie. Jaj, takže ako Ducky Spy, hej? A Flash sa tu nemôže používať. Hej, Môže. Môže. prečo nie? Pozeraj, dá sa. Pre boha. Aha, a tu skade získavam tie mince? Aha, ale tu si len Každú schopnosti minútu. môžeš vyberať. Každú Doslov- minútu dostaneš. Ale veď tu máš len schopnosti, tu nemáš moc itemy. Aha! Už vidím černý trh. Pušte! No ale... To si tu mám nájsť ako AP. Všechny predmiety si dá. Všechny predmiety napravo. Kámo, topánky, ktorými sa môžeš premiestniť, nie? Kámo, to čo je? To vyzerá huste. Proste teleport, To vyzerá huste. no. Takže tu nemáš normálne itemy, tu len tieto máš? Nie aj normálne. Aha. Ale ak chceš ikonku, no tak musíš vyhrať. No a chceš tú Twisted Fate s Gravesom, tak musíš vyhrať s tými itemmi, čo sú z Black Marketu. Iba tieto, hej? Nič iné. Hej. A dajú sa tu kúpiť poťaky v tomto? Neviem asi, hej. Ale však z normálneho obchodu. Hej, hej. Pozrite sa na mňa, aký breakdance si tam dávam. Aha, a tu si môžeš kupovať aj také veľké. Koho mám na mide? Či všetkých? Dám ju ksera.
Yeah. I like you, my friend. Stop knock. Aha, ja tu mám Luxku. Ešte nice. Hashtag ja to budem mať Thrasha a Varusa. Nice, jeden Kraken, easy cut. To bolo jasné, že tam na tých dvoch kolsí iného tam chcel mať. Každú minútu dostávaš a za kill máš 2. Fakt? Aha, ne. Hej. Takže ak ju teraz ja zabijem, tak budem mať 2, hej? 2 heavy od... Nie, to ti dá ďalšie 2. Budeš mať 2 centy od Pamponu. Ja som povedal, že ak ju zabijem, dostanem 2. A ty si povedal, že nie. Yasuo, Ja som ťa počul, že zabiješ ho. Že zabiješ ju a budeš mať 2, že budeš mať iba 2. Nie. No, Ona ja má som to heal, hej. pochopil. Proti mne. Wow, ona má level 2. Easy. Hági. Dostal si? Roman, taký ten zlaťák? Dostal som Ten Kraken dva. na vyše? Nie, to dostáva Za iba asist, Fortunka. Nie, za asist by to nemalo byť, neviem o tom. Dostal som 2. Čo? Tak aj za asisty, no. Hej, dostal som 2, no. Pip, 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 pip. Oh. To ale Luxka proti mne nič neurobí, síce aj ona a ja mám stun, ale nič moc ako. Ako sa mu darí na tom tope? No ale také proti dvom, vieš ako. To je nič moc. No. Počkajte, to ja nemám kupovať ani jungle item normálne. Ja neviem, no asi preto sa nechodí oni. Asi preto sa nechodí Kámo, jungle. teraz tam je voľaká rabokrab. Plecho, zádovec. Ja si mám ísť kúpiť brawlera. Nezabudnite kúpiť brawlera. Najmä, môžeš oklepoda. Poté, co si oklepeš, najmä povedať dole za... Dobre, už máme jedného. What the fuck? To čo je? Ja som ho To kúpil čo sú a ja tí som kúpil. rváči? To je, čo tam mám Akého kúpiť? si ty kúpil? No. Robo, ty si akého kúpil? Ja neviem, kde ho mám. Ja som kúpil toho prvého, toto tu. Ja si kúpim toho... Ja som kúpil toto. Ja som kúpil toto tu, čo tu ide. Ja si kúpim Tie toho mačky? tanka. Prečo to ide na my? Ja na to. To ide všade. Ja si kúpim... A ty si kúpil 2? Či to ti dalo 2? To dalo Ja si dve. kúpim tanka, ale ja to nikde nevidím. Čo tanka? Tak, No tak to musíš nájsť medzi tými itemmi. Jak sa to volá? Nemáš krakeny žiadne. A ma toto bude stunovať, tak ja budem plakať. Kámo, už to vidím. To je to. Toto. Vidíte to? Už to ide za mňou. Kámo! Veď prosím ťa, veď ale Luxka to je tak easy champ, boha, veď ona má taký range na všetkom. No. Aha, čo tu mám? To veľkého. To si ty kúpil, Roman, nie? Hej. Hej, to som ja kúpil. Kámo, to je aj, to je trochu tank, ale má to attack speed 1.25, chápeš? Hej, veď vidím, Čo ako to dáva? búcha do tej zemi. No, do nich. Aha, ja idem za pol HP na 3 spely. WTF Varus level 5. Chápeš, ona je tu a ona mi tu dá slow. Bože, to je taká kydiacká hnusná čierna postava. Mám ísť upgradenúť brawlera. O, 20 jabko, 20 jabko. Ja som prežil. Ešte som tak asi dead. Luxka.
Nie predmiety. Počkaj, toto Hej. postavím. To oni budú teraz chodiť stále? Hej, Fakt? Tak to Husté. bude husté. Tak kupujme len tých tankov, Tak bude Ja sranda. ho kúpim, Aha, ja ho ešte ale- kúpim potom. nie, ale oni nejdú kúpiť ďalej. No tak kúpime niekoho iného. Nie, ty ho len vylepšovať môžeš. Tak ho budem vylepšovať. Bo to vyzerá byť dobrý. Útoč na vylepšení som mu dal. Toto som chcel postavať, ježiši. Je tak komplikované teraz ten obchod. Hej, aj mne sa Aha, zdá. magie. Mhm. Dobre. Ináč mohol by som si kúpiť topánky. Ježiši. A ja si kúpim tie topánky, čo dávajú teleport, nie? Kam? To čo je? Ja si kúpim tie, čo ma zmenia na iného. Tie tam nie sú. Tam je len teleport aký. Není? Teleportuje sa k vybranému spojeneckému objektu. Wow, to ona čo má, ja. Dobre mi, Viem. ideme. Som jedna na killy, nie? Pritom hram proti detskému čempovi. Tak my máme 3. 4. Ups, niekto ma poťahol. Jo, wow, je to tam. toto je strašne zle. Ja som minul ďalších 5 krakenov na upgrade z toho môjho vlka. Hej. Ale to nie je zle. To je dobré. To nie je dobré, ja som Ja nechcel kúpim mať si tiež tie bodky na teleport, keď sa nedajú iné. Keď tu nie sú iné. No som tam žiadne boty na teleport nenašiel. Bá, tam dole ich máš. SS. Toto je také easy. Už je voľako nedávam. Tak, som sa zmýlil, no. Počkej, toto mám teba, Maťo? A 6? Hej, Má tam Vardu. Si idem po nej, rozmýšľam. poďme ju divenúť, poď ju divenúť, teraz nemá stun. Ja mám 10 zlaťakov. Nie! Nie! Ale máš execute, zabila ťa ona. Easy. Roman, ty kupuj to na obranu, hej? No, To čo dáva 600 HP. však ja to vždy kupujem. Vždy to kupuješ, hej? Oj, bože, to ma Vieš, že sú rozbili. tu nové itemy, ale vždy to kupuješ. Je to tu. No je to tu, Tak, čo riešiš? ale vždy to kupuješ. No tu nie, keď to dám prvý raz. No. Som double... moje uši. Ja si kúpim oné dole obrané vylepšenie. Roman. Nie, plus. Roman, teba zabili a ja som ich tam Ja som double. videl, však oni majú mal hápko. No, Varus mal full. Toto stojí 10 krakenov a nejde mi to kúpiť, veď ja mám Čo to 14 tu je? krakenov. Čo to tu lieta? Áno, to si musím kúpiť. Asi tak, rád by som vedel. Je to ten minion blbý. Drvnutý. Ja som si kúpil nejaký obranný Také predmet. debilné ti to creepy. Počúvajte. Prosím ťa, taká detská postava hnusná Počúvajte, škaredá. som si kúpil nejaký obranný predmet, čo je dole. Tam bol.
Ale Maťo, poď vieš čo sem. je husté, že ja si najprv musím kúpiť ten, čo dáva 100 zdravia, potom si môžem kúpiť až ten čo dáva 200, až potom ten, čo stojí 300. Tak ako keby som si vylepšoval ten, čo stojí 100. Dobre. Aha, tu sú teleportovacie boty. A wow. Chápeš, že ja skočím na tú drvnutú. Nejdem ani hovoriť. Proste... Prečo? Za 20 sekúnd. Začína mať zase veľký ping, lebo môj brat si už vstal. Toto je easy. To ti pripomeniem za chvíľu. No ja to mám easy. Ja to mám easy. Ja ti pôjdem aj tak už na mid, lebo my sme pušli dlhú vežičku. Ja mám 2-2, ale raz ma zabila väža, takže povedz. Niekto dal ultu, čo? No Maťo. O, my tu máme týma, takže SS Varus. Nejdeš to pušnúť? Oh, what the fuck, ja? Tako čo robí? Hej, Maťo, prestaň. Au. On ma chytí! Ja som v kríku, on vie, kde idem. Aj boha. Však oni tam majú asi vardu. Ale nemajú 100%. What the... Aha. Ok, idem. A tu je niečo. Už mám všetko na mede, takže poďte help. Aha, ja ho stunem, ale jemu to dá execute. Hashtag Ritopos. Hashtag Rito. Ja som kúpil item, ktorým keď seknem do niekoho, no tak mi to dá jedno ADčko za každým, keď to použijem. Aha. Boss, mid. I need helps. Helpis. Tu mám tu všetko. To je... Dobre. Ja si idem stakovať na tope. Ideálne, poď nám helpnúť. Ale aj miska by mohla. Čo to tam dávate? Ale zatiaľ, no. Za chvíľu to nezačneme dávať, takže potrebujeme help. Ty si chcel ísť pod väžu, hej? No a čo? By ťa vypol, nech tam. Nevypol. Lebo by ste mi Nemôže pomohli, byť, no. dúfam. Toto vyhráme, ne? Lebo by ste mi pomohli, dúfam. Chápeš? Videli ste, čo to tam búcha? Dajú súr. Husté, kámo. Toto je easy. Tento item je hustý, chápeš, že keď sa hýbem alebo Poďme niekoho pomôcť zabijem, miske. tak mi to pridá staky. Item si môžem nastekovať na 200 stakov a potom dávam bonusové damage.
Neviem, či to dávam aj do čempiónov. Do creepov nie. Do čempiónov asi možno. Ale do veže, kámo, chápeš? Chce rád split pusher. Nerob. Ešte okej. A už tu máme Yasuo. Už tu mám všetkých na tope. 4 sekundy. Plus! Nice. Flash, dobre, máme flash. Pozrite! Mám ho. Pozeraj, aké pecky dávam do tej veže. Vidíš, že to búcha? Hej, vidím. Aha, to Mám nejde. botu na teleport, chlapci. Ale má to cooldown minútu. Fajne potom, no. Kam. To sú celkom pohode itemy, ako vidím. Toto dávame v pohode. Jo. Ja si budem musieť ísť to Tesco prebindovať, lebo na X-ku má to sere. Aha, tak to je riadne dobrý item, kámo. Chápeš, keď to aktivujem, tak každému, kto je okolo mňa, to dá 100 mínus. A plus, no, ako nepriatelia, plus... Počkaj, 100 minus plus 5%. Alebo každých 5 AP, čo mám. Takže by to malo dať 105 na... Nie, to fakt. Čo chcem. Roman, si tu? Jo. Ale nekupuj Randuin, hej. Prečo? Teď kupuj tie itemy, čo sú tu nové. Ale ja sa v tom nejdem vyznať. Tak si ich čítaj. Veď si ich čítaj, veď tam máš... Čo dáva 600 a HPčok a asi 60 a armorov. Ale choďte domov. Ja mám 29 krakenov, chlapci. Ja mám 22 iba. Wow! Počkaj, ten Varus je troll, alebo hej? Nejdeme to minúť už, Robo? Čo? Nejdeme to už minúť? No, mohli by sme ináč. Help. Tak ja idem teraz ešte zabiť Bluba. Ja potrebujem help, vieš? A ja by som to... Ako Roman napríklad. Aj tak som zomrel. Kokos. Tak to bolo dobre, kamo. Aj tak som zomrel. Zomrel? Jo, Nie. zomrel som. Nie. Počkaj, tu sú nejaké... Plus 600 zdraví, plus 55 brnení, plus 400 zdraví. Áno. Áno, a to kupuj. Tie dve kúp. Ja už miniona žiadneho nemôžem kúpiť, hej. A GG. Čo oni dali sur? Á, GG, toto bolo easy. A ja som práve vylepšoval minionov, práve som minial tie krakeny. A ja som mohol. Jest jeden win je tam. Idete ešte? No jasné, toto je sranda ináč. Dobré itemy sú tu celkom. Počkajte, idem si prebindovať CS-ko. A myslím, TS-ko. Hej, CS-ko. CS-ko misiu, všetko. No, takže... Idem ste menšiu ukážku z novej... Počkaj, prečo sa mi ešte nedalo, že som vyhral? Rváči černého trhu. Takže ak sa vám to páčilo, dajte like. Ak nie dislike. What the fuck? Prečo mi dalo, že som ešte nevyhral? S vami učím, ja som Joker a Čus. Jo.